Takže ja sa všetkých pozdravujem. Máme koniec 16. dňa, ak sa nemýlim. Ospravedlňujem sa za zvuk. Posledné dnie, teraz som zistil, že mi došla baterka na tom mikrofóne, takže budem musieť skúsiť dať zajtra zvolať niekde. Teraz to bude priamo z foťaka, takže bude ten zvuk trošku iný. V prvom rade by som veľmi rád poďakoval všetkým ľuďom, čo posielali dneska maily s podbudením, aby sa rýchlo zbavil som sa šinsplynu a všetky rady, čo ste písali, takže že ešte raz ďakujem, čo som mohol, tak som použil, som vám za to vďačný. Čo sa týka dnešného dňa, tak ráno ten šinsplyn môj bolo to trošku lepšie ako včera, ten opuch zmizol, prvých nejakých 8 kôl, čo mi vlastne chýbalo do 1000 mil, som dokázal behať a potom už som musel kráčať až do tretej. Stále to bolo také na hrane, že nebolo to vyslovene, mal som to zafixované takým spôsobom, že mi vlastne drží špičku, aby mi špička nepadala dole. Lebo to je vlastne aspoň v tomto prípade mojim je to teraz najbolestivejšie, keď mi ťahá ten sval, keď mi tá špička padá dole a ťahá ten sval, naťahuje ho, tak to vlastne bolo bolestivé, ale tak to som to zafixoval, že som to skoro, v podstate som to necítil a ako som kráčal, tak sa to dalo, nebol s tým nejaký problém. A po prestávke som to skúšal s tým, bo sa mi zdalo, že to je celkom dobré, ak som s tým skúšal behať a dokonca sa mi to podarilo rozbehať a v podstate som dokázal bežať až do večera bez nejakých veľkých problémov, takže teraz to je v takom štádiu pravdepodobne, že sa to už dalo dokopy. Uvidíme zajtra, ale pevne dúfam, že to bude v poriadku, ale budem schopný opäť bežať, ešte to je také stuhnuté, takže asi nebude to žiadna veľká rýchlosť, ale bude to podstatne lepšie, ako to bolo tieto posledné dva dni, si myslím. Dúfam teda. No, čo sa týka počasie bolo celkom príjemné dneska, bolo vlastne nejakých 30 stupňov bez nejakého veľkého vlhkosti, čo už teraz 30 stupňov, myslím si, že pre väčšinu z nás je normálna teplota, už neberieme to ako, že bolo horúco. Mňa si vyklie na vyššie teploty. Grahak ako posledný išiel veľmi dobre dneska, bez nejakých problémov. Takisto Puškár a Sarvagata, obidvaja sú teraz veľmi na tom dobre, takže idú rovnomerne. Ja ako som povedal, nakoniec do konca dňa sa mi podarilo spraviť 98 kôl. Čo je o trošku menej ako, o 4 kola menej ako deň predtým, ale tak viacej som chodil a bol som pomalší. Vasu aj dneska veľkú časť dňa mal takú, že mal prestávky, mal tam stále problémy s tým šínom ešte a tiež nejaké tie otlaky. A tma dneska išlo veľmi dobre, končil niečo po 11. a mal 118 myslím, alebo 117. Čo bolo veľmi dobré, na to, že sa stažovalo zase, že bolo teplo, ale nebolo to až také zlé. A Stutišil, všetci traja Vasu a Tmavir aj Stutišil dneska prekročili hranicu 1000 mil, takže už majú prvú 1000 za sebou. Arpan, už 4 deň za sebou sa trápi s tým shinsplinom, proste celé dní iba kráča, je to ťažké, hlavne teda aj psychicky, že tie kilometre a míle vôbec neubehajú a vlastne má to dosť bolestie, má to podstatne horšie ako ja. Mňa to chytilo, som spravil určite dobre, že som to nejako netlačil a ostalo to teda iba v tej dolnej časti holenie, takže nepostupovalo to vyššie, v jeho prípade to postupilo aj hore a je to podstatne bolestivejšie. Vlastne pri kráčaní má veľké bolesti, takže má to teraz ťažké. Podstate nič neostáva, len trpezlivosť v jeho prípade a by sa mu to dal, keď sa mu teda dokopne, môže začať zase behať. Nič ešte nemá stratené, samozrejme ten závod ešte stále veľmi, veľmi dlhý a všetko v podstate môže dohnať ešte veselo. Chopin, ako vždycky ráno mŕtvy, vlastne, kým sa prebere, tak mu to trvá niekoľko hodín, kým začne fungovať a potom dokáže teda behať aj celkom rýchlo. Baladeo išiel celkom dobre celý deň, až večer sa sťažoval zase na to chodidlo, na tú nohu, ten opuch, čo tam má po tom zranení minuloročnom, že vždycky večer ho to chytí, dneska ho to chytilo zase dosilno, takže sa trápil. A na Dalahari
Tiež väčšinu dňa prekráčal až k večeru, takže to začal trošku pobehovať a nakoniec mal, myslím, že 90 kôl mal a končil niečo okolo 11. Pradip už niekoľko dní po sebe ide rovnomerným tempom, stále si ide ako celkom dobre, celkom rýchlo a ona bude teraz zberať viac a viac mil, aby stihol ten časový limit. Dobre, zajtra počasie, neviem presne, ale myslím si, že bude podobné, ako bolo dneska, čo je ako dobré, takže len držte palce, myslím, že tam ešte zarába dokopy, takže zajtra už by som mal byť hľadám v poriadku. Ešte raz ďakujem za všetky pozdravy a všetkých aj ja pozdravujem a uvidíme sa zase zajtra.